PC? Nie nepíšem. PC? PC? Áno, jedno malé pivo, áno. Výsledok opakovanej dýchovej skúšky ukazoval viac ako 2 promile. Nebolo to aj o tom, že tak trochu sa Smer bál Maroša Žilinku? To je úplne nezmysel. My si myslíme, že miera sebareflexie v Smere je nastavená tak vysoko, pokiaľ ide o prípadné zlyhania, že my ani nepotrebujeme kontrolné orgány. Mne normálne láta z rukou vypadla. Vítajte, pán predseda Mečiar, už dávno som vás nevidel. Vážený pán Mečiar, my nie sme váš nepriateľ, už to konečne pochopte. Vážený vám drblo. Teda čo ste na tom úrade vlády riešili v nedeľu? Na ktorom úrade? Vy ste analfabet? V nedeľu, ešte po voľbách. Na akom úrade vlády pre Boha živého? Tam, kde ste boli, údajne teda z Kaliňa. Údajne. Čiže ja sa pýtam jasne, skúste odpovedať, že áno, možno nie. Spolupráca Smer, sieť po voľbách. Nie. Ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáči. Ja sa to spýtam ešte raz, aby vašim voličom, našim poslucháčom to bolo celkom jasné. Strana sieť teda vylúčuje povolebnú spoluprácu so stranou Smer sociálna demokracia? Nie. Nech sa nehnevá, ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Či sú to nejaké verejnoprospešné práce v obciach, alebo absolventská prax, rôzne kurvy a tak. Ste klamár. Ešte raz prosím. Ste klamár. Ste idiot. No vidíte, tak potom si to prečítajte, keď viete čítať rozhodnutie ústavného súdu. Tam to máte všetko biele na čele.